Vnútorné slovanské hradisko Bojná Valy bolo založené pravdepodobne na prelome 8. a 9. storočia našimi predkami Slovanmi. Bolo súčasťou Nitrianskeho kniežatstva a neskôr Veľkomoravskej ríše. Dominus vobiscum. Leží v pohorí Považský Inovec na skalnom výbežku hlavného masívu vo výške 390 až 430 metrov nad morom. Vo včasnom stredoveku bolo toto pohorie popredkávané mnohými komunikáciami, ktoré predstavovali najvhodnejšie spojenie medzi Ponitrím a Považím. Dôležitosť daných priechodov podtrhuje veľké množstvo opevnených hradísk z danej doby na oboch stranách Považského Inovca, ktoré mohli súvisieť práve s týmito cestami. Hradisko je obličkového tvaru. Jeho pozdĺžná os je dlhá cirka 600 metrov a osy priečne majú od 200 po 300 metrov. Celková plocha zaberá skoro 14 hektárov. Okolo celého areálu sa vinie veľmi dobre zachovaný val, ktorý dosahuje na vnútornej strane výšku 3 až 5 metrov a z vonkajšej až 10 metrov, pričom jeho základňa je široká asi 18,5 metra. Hlavný val mal drevozemnú konštrukciu, o ktorú bol z vonkajšej strany opretý na sucho kladený kamenný múr. Ten chránil hradbu pred ohňom. Na vrchole hradby predpokladáme drevenú palisádu, chrániacu telá obráncov, ktorí stáli na hradbe. Pred valom je predsunutá priekopa. Hlavná línia valu je prerušená v dvoch naproti stojacích bránach, ktoré sú umiestnené na pozdĺžnej osi hradiska. Obe sú kliešťovitého tvaru, čiže sú zalomené dnu do areálu. Týmito bránami viedla cez hradisko cesta. Zvláštne, neobvyklé umiestnenie brán na pozdĺžnej osi hradiska a zároveň na ceste z Ponitria na Považie nasvedčuje tomu, že Bojná mala zrejme okrem iného aj funkciu akejsi mýtnej stanice. Každý, predovšetkým kupci, kto chcel prejsť cez tento dôležitý horský priechod, nemohol obísť Bojnú, musel sa tu zastaviť, zaplatiť a zároveň mal priestor na ponúknutie svojho tovaru či zakúpenie iného. Na západnom predhradí predpokladáme s tým súvisiace trhovisko, čoho dokladom sú nielen viaceré nálezy, ale aj skutočnosť, že toto miesto obyvatelia Bojnej doposiaľ nazývajú trhovisko. Čerstvé solené ryby! Čerstvé solené ryby! Na tomto mieste, okrem iného, stála kováčska dielňa. V strednej časti vnútorného areálu hradiska sa nachádzajú zahlbené i nadzemné obytné objekty s kamennými a hlienými pecami, výrobné dielne a hospodárske objekty, ale aj veľká stavba s kamennou podmurovkou. 3D rekonštrukcia zobrazuje iba tie objekty, ktoré boli archeologicky doložené počas výskumov. Domov a iných objektov bolo na hradisku oveľa viac, avšak tie budú odkryté až v budúcnosti, pokiaľ bude na hradisku pokračovať archeologický výskum. Včera prišli tí noví kresťanskí kňazi, ktorých pozval Vladyka. Poďme sa na nich pozrieť. Hradisko sa preslávilo okrem nálezu pozlátených plakiet z prenosného oltáru tiež nálezom výborne zachovaného zvonu, ktorý bol objavený v severovýchodnej časti hradiska. Hradisko má dve zánikové obdobia. Prvé z nich patrí do obdobia Pribinovho kniežatstva, teda začiatku 9. storočia. V tomto období Bojná pravdepodobne zaznamenala najväčší rozmach a zároveň bola prvý raz zničená. Druhý raz hradisko spustošili začiatkom 10. storočia zrejme útoky staromaďarských vojsk.
Presnejšie datovanie sa získalo pomocou dendrochronológie, pričom podľa archeológa Karola Pietu jeden z strámov hradby bol pomocou metódy dendrochronológie datovaný do roku 894. To znamená roku, kedy zomrel kráľ Svetopluk a na veľkomoravský stolec nastúpil jeho syn Svetopluk II. Dvaja, poďte hliadkovať na ceste pod hradom. Z uvedeného je teda zrejmé, že v roku 894 došlo v Bojnej k novým opevňovacím prácam, kedy zrejme staré drevené trámy, ktoré v tom čase už mali niekoľko desaťročí a možno teda predpokladať, že neboli v dobrom stave, boli nahradené novými, čím sa zlepšila obranyschopnosť hradiska. Kedy presne došlo k druhému a konečnému zničeniu hradiska, sa zatiaľ nevie. Možno iba predpokladať, že to mohlo byť po bitke pri Bratislave v roku 906. Dnes je hradisko pre svoju výnimočnosť stredobodom pozornosti odborníkov aj laickej verejnosti. Viaceré objekty na ňom boli zrekonštruované do predpokladanej pôvodnej podoby. Z nich najvýnimočnejším objektom je mohutná vstupná brána, ktorá bola postavená v tomto roku. Celé hradisko však nie je možné reálne zrekonštruovať. Preto sme sa rozhodli, že sa pokúsime o jeho virtuálnu rekonštrukciu.